Neustále sťažnosti pacientov, hlavne starších a imobilných, na budovu zdravotného strediska, v ktorej absentuje výťah, prinútilo kompetentných konať. Ak si však myslíte, že stredisko má nový výťah alebo schodoles, mýlite sa. Mesto zriadilo na prízemí všeobecnú vyšetrovňu, ktorá bude slúžiť všetkým lekárom. Riešili sme toto vyšetrenie z toho dôvodu, lebo výťah, či už schodoles alebo vonkajší výťah, hlavne tých technických, ale aj finančných dôvodov. Kým z technických dôvodov zriadenie výťahu by znamenalo stratu jednej ambulancie a polovicu čakárne, z finančných dôvodov je to ešte markantnejšie. Keď to porovnáme s technickým riešením, čo sme chceli riešiť, to je ten stoličkový výťah alebo klasický výťah. Ten stoličkový vychádzal zhruba 20 000 eur, ktorý podľa informácií od dodávateľov sa častokrát v takýchto zdravotníckych zariadeniach poškodzuje a neúmerné náklady sú na prevádzku tohto zariadenia. A klasický výťah, výťahová šachta, pokiaľ by sa bola zriadila v pôvodnej budove zdravotného strediska, cez 55 000 eur, s tým, že jedna ambulancia by musela byť zrušená. Zriadenie takejto všeobecnej vyšetrovne stálo mestský podnik služieb ako prevádzkovateľa budovy necelých 4 000 eur. Tak ambulancia pomôže všetkým mojim kolegom, pretože ambulancie praktických lekárov sú na prvom poschodí a sú absolútne nedostupné pre imobilných. Tak určite, pokiaľ tu nie je výťah, sú tu iba schody, tak je to výborné, keď príde nejaký mobilný pacient, tak máme ho kde vyšetriť, prípadne mu dať nejaké procedúry alebo obstreky a tak ďalej. Od dnes stačí, keď imobilný pacient si pred vchodom privolá telefonicky svojho lekára a ten aj so sestrou pacienta potom vyšetrí a ošetrí práve v tejto bezbariérovej vyšetrovni. Podľa slov lekárov ošetria priemerne 7 takýchto pacientov za mesiac, no teraz v oveľa dôstojnejších a vybavenejších priestoroch. Samozrejme, všetky potrebné informácie a telefónne čísla na lekárov nájde pacient na všetkých vstupných dverách.